Spevák nie. Herec, moderátor. Presne tak. To boli také poloindície. To preto, lebo to môže byť nejaký športovec, ktorý občas do toho tak ako nejako zasahuje. Myslíš typu Majo Gáborík alebo Boris? Alebo Rišo. Alebo Rišo Lintner alebo Boris. Lintner, alebo niečo. Je to niekto, koho by sme skôr zaradili do sveta športu? Nie. Tak to nie. Sakra. Je to spojené s umením? Umenie, nevoláme to umenie. To je show business. To bude toto nejaký show influencer. Alebo kúzelník. Ja si myslím, že to bude nejaký stand-up, niečo niekde tam. A? Aha. Robí zábavu? Robí, áno. Takže nejaký ten stand-up? Áno. My sa poznáme? Poznáš. Osobne sa poznáme? Aj. Fakt? Aj si tykáme? Aj. Bol Šoko ako host? Myslím, že áno. Bol. Ladižinský tu bol? Bol, podľa mňa, nie. Ako host? Bol. Áno. Ladižo hádal. Aha. Je to Ladižinský? Je to Ivo Ladižinský, áno. To bola rýchlovka. To bolo rýchle. To boli fofry. Nechcel som vám úplne hneď napriamu povedať, že tu nebol ešte, ale v tomto prípade už to nebude platiť, lebo Ivo Ladižinský, stand-upista, je našim hosťom. Ivo, a ty si voľa kedy robil aj trošku do ako keby do mis a takýchto? Hej. To hej. Už je všetko preč? Tak už som prestal vládať. Tam bolo kopec povinností okolo. Dlho som vydržal, asi 25 rokov. Ma to živilo a od 2010 ma živí len stand-up. Vieš, že ty povieš, že si prestal vládať a otec 99 rokov. Áno, Marci mal 99. Mal 99 rokov, Ivov otec. Čože? Jasné. Ivanov otec, ty človek, ktorý vymyslel, dal dohromady Lasico Zatinského štúdio L plus S veci, veď to celý je Štefan Ladižinský, celý ten koncept vymyslel, aj si ho obhájil v tej... Pozor, to sa dedí dlhovekosť, takže ty o 40 rokov sfúkáš sviečky. O 40 rokov opäť v inkognite. Len škoda, že vy tu nebudete. Ale Zdena tu bude. Túto radosť si nespravím. Ale to je v pohode, vieš. Ivo, nechaj si tie temné keci na inokedy. Slúchaj tak, že to je v pohode, keď máš viac. Ja budem mať teraz v apríli 61. Som akože najstarší kvázi stand-up komik. Veľa, lebo preto som ťa uhádol. Ty si v mojej kategórii už 60 až smrť, no. Ale... No, tomu sa hovorí, že medzi 60 a hnilobou. Aj. Stále môžeš, Maroš, o tom vie svoje. Stále môžeš robiť tie isté veci, tie bláznostvá, tie kaskadérske kúsky, hocičo, len pomalšie. Ale, len. Ale je to dobré, aj občas mi ľudia píšu, že no čo, ty si ušiel z domova dôchodcov. A nenormálne máš priepustku. No presne, ja mám priepustku, nemusím utekať. Stand-up je ťažká disciplína, veľmi, veľmi fajn, keď sa to vydarí. Sú aj také, keď to nejde, keď cítiš, že to publikum sa nechytá? Mne sa to našťastie nestalo. Ja mám odrozprávaných asi nejakých 820 stand-upov za honorár. A ja mám takú držku, by som povedal, že ja ich vždy na niečo tých Slovákov proste chytím, aj viem, čo funguje. Ja rozprávam takým spôsobom, tak, jak nám zobák narastol a aj ten môj humor, ten stand-up je sám o sebe akože najdrsnejšia forma humoru a v mojom podaní je ešte odačo. Povyšil si to skrátka, si pyšný na to, že tomu dávaš. Ty si úplne... Ale tešia sa z toho stále... Na vrchole toho reťazca potravinového, by som povedal. Oni si za to sú ochotní zaplatiť a úplne sa z toho tešia. Keď som začínal, tiež som nebol až taký drsný, ale potom, keď tam nejaká tá drsnosť prišla a som videl, jak sa tí ľudia z toho tešia, tak ja im to za ich peniaze akože doprajem. Ja ich viem aj vyurážať hrozne a oni sa potom s tebou akože odfotia a príde ten manželský pár a muž ti šepka do ucha, že dobre si dal tej mojej žene, že to aj ja by som chcel, ale nemôžem. Hovorím, chápem, s ňou žiješ. Ten vek má svoju výhodu. Ulo, ktorá minule som bol, však po 60-ke, taká tá veľká prehliadka. Hovorím, pán doktor, že aké ako sú tie výsledky, že zomieram nedočkavosťou. A on, že tak nedočkavosťou úplne ne, ale... Takže musíme teda urobiť veľkú prehliadku, vyzlečte sa, vieš, trapás. A hovorím, kam si mám dať nohavice, pán doktor, odložiť? A on, že hneď vedľa mojich. Tak... To bola odpoveď, ktorú som nechcel úplne počuť. Ale hovorím, stále si môžem užívať proste.
Hlavne lieky, hlavne lieky. A ako bolo potom, keď už ste si podkladali nohavy? Ale dobre. Bolo, bolo to lepšie ako posledne, keď si urologovi hrabol do vlasov príliš? Stand-up sa tvorí na podiu, lebo improvizácia tam musí byť. Tak z jakej časti? Ja neodporúčam nikomu improvizáciu. Najväčší akože odborník na improvizáciu je Šoko. Ten má tú odvahu dosť veľa improvizovať. On to aj vie. Ale musíš to mať pripravené. Dobre mať pripravené a moja improvizácia je len reakcie na to publikum. Že dačo sa stane, padne pohár, vidíš pohľady, tak už ideš. Ale, tak, ale ten príbeh, to story je pripravené. Áno, a to máš tak, že ten stand-up obsahuje aj pomerne veľa vulgarizmov, lebo to tak musí byť. Takže ty, keď chystáš nový stand-up, ty iba vulgarizmy necháš a iba tie tri slovička zmeníš tam, hej? Tak sa to o mne hovorí, ale ja som tiež u vás dneska a pre vás som bohužiaľ... A zatiaľ dobre, zatiaľ veľmi dobre. Už som chcel dačo poznamenať, áno. Dá sa to aj tak, ale ja si myslím, že tam to patrí k tomu a tak, jak je čierny humor, alebo takýto, ten stand-up nemusí byť pre každého, ale si myslím, že to má stále viac a viac tých divákov a pochopili princíp tej hry, lebo vždy da koho urazíš. Ale... Tak ďalších pekných 800 stand-upov a rovnako ale vyurážaných ľudí. Viem, tejto party musím povedať, vy ste už asi všetko povedali, vás neprekvapí možno takého z publika. Ja mám vždycky taký obľúbený, ktorý si idem, že nejaký týždeň vtip. Áno, áno, to máme všetci. Tento týždeň si idem, že každý deň sú tie krímy správy. A predtým tam bola taká reportáž, že špeciálna jednotka zadržala známeho barbera priamo v jeho barber štúdiu, predával drogy. Ja som bol fakt úplne, fakt som bol z toho zaskočený. Ja som tam chodil roky a netušil som. Áno, vôbec, že je barber, ale ako... Ivo Ladyžinský. Ivo, ďakujeme veľmi pekne, že si prišiel. Nech sa ti darí, držíme palce. Ďakujem, ďakujem. Nech sa darí aj vám. Držíme si palce navzájom, vidíme sa opäť o týždeň, budeme radi. Krásny večer práve. Metal. To trošku bližšie. Ďakujem, Peťa. Posledná vec.